cítim ako na autosalóne. Môžem vám predstaviť nové Subaru Forester. A nie tak nový Forester, ale špeciálnu výbavu, z ktorej je zrejmá orientácia značky na rodinu, na to adventure. To znamená, že toto je e-boxer s výbavou X-Vision, alebo tak sa volajú strešné stany, ktoré si dokonca môžete aj v rámci akoby výbavy kúpiť na Slovensku u predajcov Subaru. Zdá sa, že zde je prítomen hliník. Áno, stan X-Vision a vlajková loď v rámci X-stanov, na ktorý sa práve pozeráte, má na vrchu hliníkový obal, je vyšší, pretože na vrch si môžete primontovať priečníky, ktoré znesú 30 kg, alebo do týchto líšt môžete zabudovať offroadové svetlá a potom to bude adventure. A vitajte u nás doma. V tomto stane si môžeme samozrejme dať aj tú vnútornú zatepľovaciu vložku, aby nám nebola zima. Môžeme tam mať osvetlenie, šíberdách na vrchu a samozrejme sieťky a všetky tie veci, ktoré sú v takýchto stanoch bežné. Dovolím si upozorniť ešte na matrac, ktorý má antikondenzačnú podložku, čo je, myslím si, dobré, zvlášť u tých, ktorí nebudú stanovať iba v plus 35. No a toto nie je jediný stan v ponuke. A toto vyzerá byť celkom zaujímavá podložka. Vystúpajme po rebríku do rodinného stanu a asi na prvý pohľad vidíte, že je veľký. Tá platforma má rozložená 2,1 m x 2 m. Taktiež je tu strešné okno, ktoré si môžete aj zacloniť, aby na vás nepieklo. Môžete si tadiaľ vetrať rovnako po bokoch. Čiže v podstate tradičná výbava. Ale vrch na rozdiel toho prvého stanu je plastový. To znamená, že možno nie je tak pre offroadistov, ale skôr pre rodiny. A rodina potrebuje buď aj nejaké tienenie, alebo predsieň, vlastne si rozšíriť to svoje rodinné bývanie v prírode a tým pádom sa to dá nazipsovať a takto pokračovať na zem. Taká pekná kapsa, sympatická, zavesená na tom celohliníkovom spodku. Toto už je expedičný stan. Na takú expedíciu vo dvojici si to viem predstaviť, že to za našej mladosti nebolo. Pekná striežka, veľmi jednoduchá, takéto podporné pružné dráty. Toto ma zaujalo, ale ak som hovoril o tých priečníkoch, tak takto vyzerajú tie, čo unesú 30 kg na hliníkovom vrchu. No a tu máte aj zároveň ukážku solárneho panelu. Svieti, nabíjam, lebo ako sa hovorí, slnko neposiela faktúru. A ešte tu máme niečo pre inú skupinu kemperov. A keď ťa slniečko nabije, tak si so sebou zoberieš energiu. Tá off-grid téma je v podstate trendy v rámci celého výstaviska, čiže už nie len malé powerbanky, ale aj také väčšie powerbanky. A na záver sa dostávame k stanu, ktorý by bol možno vhodný pre takých úplných začiatočníkov, ktorí si chcú overiť, či to chcú, alebo to nechcú. Možno aj tá investícia je menšia. Tu je plastový spodok, plastový vrch a je to v podstate nie takto roztvárateľný stan, ale takto zdvíhateľný. No tak typol by som, že pred